Inak celkom dobrý biznis. Čo? Vytlačať si vlastné peniaze. No, určite výborný, keď sa nudíš doma a chceš pár rokov stráviť v base. Kto stráví pár rokov v base? Chvála Bohu, zatiaľ nikto. Prišla nás len informovať, že vraj sa to tu rozmohlo v okolí, že je to falošné peniaze a tak. A nemali ste ísť s ňou? Nie. Povedala, že niekoho pošle, aby spísal s nami tú zápisnicu. Uh-huh. A ako vyzerá tá falošná 50-ka? Chcem si ju s Náďou pozrieť, aby sme si vedeli dávať pozor. Uh-huh. Mala taký divný vodoznak. No. Divný? Uh-huh. A tak mi ju ukáž. Zobrala si ju. No. Aha. Takže to bola nejaká policajtka, ktorá vám zobrala 50 eur, ktoré sú akože falošné. Nechcela, aby ste išli s ňou a predpokladám, že vám nenechala na seba ani žiaden kontakt. Nie. Nezaistila stopy, nespísala zápisnicu, neskontrolovala kasu, nepýtala sa na nikoho podozrivého, neskontrolovala ostatné peniaze, lebo však v pohode, nech vydávame aj ostatným zákazníkom. A nechala vám to tu krásne otvorené. No to je od nej aké milé, že? No, ale ukázala mi preukaz. Ale ty by si nerozpoznal policajný preukaz od zdravotného. No počkaj, bej, ty si fakt myslíš, že bola akože falošná policajtka? Myslíš, že nás takto dostala? Ale prosím ťa, také pekné dievča preto by neriskovala basu kvôli 50 eurám. No tá, keď sa pozrela na vás dvoch, tak jej bolo úplne jasné, že žiadnu basu neriskuje. Čo nezáleží, jedine